Uvodzenie bezpilotnih ljetadlov do osiguranja je jedna z novostcov tohoročnej najväčšej agrárnej manifestácii u ženy. Na je veľaho poznata osigurujúca chyža Delta Generali na okrajným schodu na sajmu, ktorá u nás perše uvedla osiguranje od suši i od pregmírnych padanja. Ove godine smo se fokusirali na nove tehnologije. Toho roku sme še fokusovali na novi tehnologiji, s pomocu ktorých budeme kontrolovať stan šacov zo vzduchu. To bardzo ważne i nam osigurovačom, ali ešte bardziej našim klientom, bo već môžu na adekvatni sposób primjenjovati potrebnu agrotehniku i dosť zašporovati. Zostim osiguranje postane transparentne, bo še bude točno znati stan šacov pred, a tiži posle nastati škodi. Sprevedanje za visinu škodi već je njehodno bude. Direktna primjena dronova u konkretnom slučaju. To direktne primjenjovanje dronov u preberanju rizikov. Keď máme osigurať z veľké povrchnosti a nemáme jasnú predstavu o stanu šacoch, okreme keď sme už mali registrovaní vidljivi, lebo druhý škody, to še ľahko riešuje s jedným nadljetanjem dronu. Zostim še maksimalno počvišuje preberanie riziku. Ešte väčší hasen, keď nastane škoda, bo za 15-20 minúty môže skenirovať 10 hektári. Na to spôsob budú zadovoľnejší i klienti, i osigurovače. Na pitanje novinarov, či to znači, že osiguranje podrahši, Bogičević odvitoval, že naprotiv potunši, bo še za takú techniku trošky osiguranja veľa zmenšaju i dodal, že ta technologija bude dostupna i tim, co ne domaju osigurovac, ali budu se zljem monitoring šacov, že bi načas i pravilno zaprovadzovali agrotehnični miri.